Priatelia Dolnokubinskej Oravskej knižnice, po dlhšej dobe prichádzam k vám aktuálne s vianočnými knižnými tipmi. Prichádza vianočný čas a tak aj vy budete mať viac času na dobrú knihu. Poďme na to. Prvý titul je knižný rozhovor šéfredaktora českého magazínu Respekt s našou bývalou prezidentkou Zuzanou Čaputovou. Kniha má titul Nestrátiť sa sama sebe. Pripomínam, že kniha aj teraz v aktuálnych knižných anketách u našich susedov sa umiestnila veľmi vysoko a myslím si, že zaslúžene. Taberiho si prezidentka získala ešte v roku 2020, keď pri rozhovore pre jeho domovský týždenník Respekt zistil, že sa nepustila do naučených fráz a predovšetkým, tak ako on píše, mala čo povedať. Najsilnejšie rozprávanie Zuzany Čaputovej je hneď v úvode. Týka sa obdobia tesne pred nástupom do prezidentského paláca. Ide o najvážnejšie a asi veľmi prekvapujúce odhalenie. Týždeň pred inauguráciou totiž sa Čaputová dozvedela o mozgovom nádore diagnostikovanom mladšej dcére. Bola pripravená nenastúpiť do úradu, aby mohla byť s dcérou. Výsledky lekárov však boli celkom nádejné a tak sa nakoniec inaugurácia uskutočnila. Inou výnimočnou a emocionálne veľmi vypätou chvíľou, ktorej sme nakoniec boli svedkami takmer my všetci, bola rozlúčka prezidentky s pápežom Františkom na záver jeho návštevy Slovenska. Kamery si v tej chvíli všimli jej slzy. Tie súviseli s jej otcom. Vlastne ešte ani nevedela o jeho smrti, ale intenzívne pocítila, že otcov odchod je blízko. Knižný rozhovor je predovšetkým, tak ako znie aj titul, úvahou o tom, ako sa nestratiť sebe samej. Stačilo rezignovať na pôvodné zámery, zmeniť vecný štýl na agresívny, alebo sa spustiť s oponentmi a ísť s nimi do lúčneho konfliktu. Dnes je však stále Zuzana Čaputová presvedčená, že týmto pokušeniam odolala a zostala verná svojej životnej filozofii. Taberi sympaticky priznáva, že si drží odstup od konkrétnych udalostí slovenskej politiky. Ak by sa totiž zamotal do nášho vnútropolitického chaosu, tejto knihe by to určite ublížilo. Témy, ktoré s prezidentkou Zuzanou Čaputovou preberá, sú univerzálne. Platia všade, bez ohľadu na politické garnitúry alebo vývoj našej krajiny, jednej z prebudzajúcich sa krajín východného bloku. Na druhej strane ich spoločný dialóg o ženách v politike, o zvládaní nenávisti či podobách spoločenskej atmosféry sa odráža od konkrétnych udalostí. Asi veľmi dobre viete a tušíte, že po niektorí prezidentku nenávideli, lebo dokonca aj doteraz ho ešte nenávidia. Iní ju len ignorovali a boli aj takí umiernení, ktorí to s nenávisťou síce nepreháňali, ale kde tu utrúsili poznámku o falošnej žene alebo prázdnej nádobe bez myšlienok. Keď si prečítate túto knihu, nebudete týmto kritikom vôbec rozumieť, lebo môže tam byť čokoľvek, ale určite nie falošnosť a prázdnota. Erik Taberi, knižný rozhovor so Zuzanou Čaputovou, Nestrátiť sa sama sebe.